Čaute ľudia, vítajte v mojom novom videa a dneska si ideme získať transformation na T-Rex fruite, takže ja to nebudem zdržiavať a idem na to. Dobre, takže potrebujem mastery 300 a mám 599. Takže to si teraz ešte len tu mám rýchlo dáme, to by malo trvať len chvíľku. Dobre, už sa približujeme. Trvalo mi to 3 dní. Máme hrozné, dobre. Ešte nejakých 3 týkov a bude to. OK. Nikdy som nemal fruit, ktorý by mal transformation. No, mal, ale ako nemal som okrem Buda. Dobre, ty a možno toto je posledný, neviem, no poďte si, ešte kúsok, čakaj, tam je, no poď, ty budeš posledný, bum, a je to. Má krásna bum. Je to tak no. Chceš ísť fajtiť? We're breaching the factory, to ma zajímá. Tak čau. Dobre. Konečne mám moju transformation, dokončím ešte quest, tak ne, jaj, to je cool, a ne, kedy mi to vyprší, ty vole, ty kokot, to je niečo, no poďte. Toto je bomba. Čo ti dáva? Neviem, kedy mi to vyprší. Ale dobre no. Ty kokos. Toto je extrémne cool. Jaj. Ja som to stlačil, to asi nemám čo. To nevadí. Dobre. Idem si po quest, ale to je niečo. Dobre. Takže. Mne to nejskoro. A ideme. Tam je nad nimi také niečo. Dobre, čampujem po tebe, tak si skúpt. Si volem, toto je extrémne dobré. Toto na raidy, je dobre, ale nepotrebujem viacej energie, lebo sa mi dosť míňa. Môžem takto, a toto sa asi nezmínilo. Ale skoro všetky ostatné, hej. Tyho, tie questy rýchlo. Čo ti dáva? Wow, energii. Aha, tak to mám. Dobre. Ešte si potom doľneme fruit. No to najprv musím získať. Dobre. Bank. Dobre, ešte jeden. To bol hráč. Tak som slabý. Pada Eman. A potom to je trošku lepšie. Ale neviem. Dobre. Dokončili sme quest. Tá furimeter ide po mňa dole. Čakaj, jak to funguje, keď dám útok?
Ja, no to ide dole. Ale by to po mňa celkom pomalý. A potom sa mi to celkom aj rýchlo vyčerí, takže to je celkom jedno. Boom. Kde je? To dole, ne? Ty kokos. Toto je niečo. To Z-ko je veľmi dobre samo na sobe. A ešte, keby T-Rex mal awakening, to bolo... OK. Všetky máme, to vyzerá veľmi dobre. Pofúrime teď už trochu je dole na konci, ale to nevadí. OK, dokončím tento quest a idem si po... jak sa to volá? Roll food. Tak, bomba. No poď. Bum. Dead. To je fakt to. Oni sa nestihnou respawnúť. Dobre. Tam skočím, ne, lebo nechcela za strom. Bum. Ešte ten dostal. No toto je pre mňa extrémne dobrá transformation, ale nemá som žiadnu inú, takže neviem porovnať. Dobre, ideme si rovnúť Freddy. OK, som tu. Napíšte si pekne, ďakujem. Na ukáž. Ziles, prosím, niečo dobré. Prosím. Sandfruit. Kamo, to je úplne cereš. Ja to na tomto typkovi. Bomba. Dobre, tak toto by bolo na dnešné video všetko. Ak sa vám páčilo, nezabudnite like, odberám, my sa uvidíme v ďalšom videu. Takže zatiaľ čus.